Vedeli ste, že bezdomovec, žijúci v súde, dokázal intelektuálne zničiť najmocnejšieho muža sveta? Keď Alexander Veľký, ktorý ovládal polovicu planéty, stretol filozofa Diogena zo Sinope, očakával úctu. Namiesto toho našiel muža, ktorý žil v súde a vlastnil len plášť a palicu. Diogenes chodil cez deň so svetlom a hľadal poctivého človeka. Nikdy ho nenašiel. Svojou brutálnou úprimnosťou odhaľoval pokrytectvo spoločnosti. Keď mu Alexander ponúkol čokoľvek, čo si želá, Diogenes odpovedal: "Odstup mi zo slnka." Tento moment zmenil Alexandrove myslenie navždy. Neskôr vyhlásil: "Keby som nebol Alexandrom, chcel by som byť Diogenom." Diogenes učil, že vonkajšie veci nás zotročujú. Skutočná sloboda prichádza z cnosti a sebestačnosti. Nepotreboval palác ani armádu na šťastie. Jeho extrémny minimalizmus nám dnes ukazuje dôležitú pravdu. Šťastie neprichádza z toho, čo vlastníme, ale z toho, čo skutočne potrebujeme. Možno je čas prehodnotiť naše priority.